Milí priatelia, opäť sa hlásim z posilky a opäť o Venezuele. Pravičiari už začali so svojou propagandou. Smečku čítam, aký strašný bol Maduro a ako vlastne Američania Venezuelu oslobodili. A presne toto bude narratív aj Bruselu, lebo sú to farizei a zbabelci. Liberáli budú chcieť všetko hodiť na Trumpa, pritom ten len pokračuje v tradícii amerického imperializmu. Clinton zabíjal deti v Juhoslávii, Bush rozmlátil Irak, Obama drží rekord v mimosúdnom vraždení na Blízkom východe, Biden viedol vojnu proti Rusku. To, prečo ma sklamal Trump, je v tom, že sľuboval, že bude iný, že bude prezidentom mieru. Ale pod vplyvom Rubia a neokonzervatívcov sklzol do toho najsurovšieho imperializmu a militarizmu. Najnovšie chce riadiť Venezuelu ako kolóniu a ukradnúť im ropu na hulváta. A liberáli píšu o tom, že zlý je Maduro. A Brusel je ticho. Toto je taká strašná hanba. Toto je otvorená kolaborácia. Ale nevšímajme si amerických agentov, však robia len to, za čo sú platení. Poďme sa radšej seriózne zamýšľať, ako bude vyzerať svet po 3. januári. Pretože včerajšok zmenil všetko. Toto bude 5 zásadných dôsledkov americkej nevyprovokovanej agresie voči Venezuele a teroristického únosu legitímneho prezidenta Nicolasa Madura. Najväčšou bezpečnostnou hrozbou pre svet sa stali Spojené štáty a to platí aj pre Slovensko. Podľa precedensu, ktorý vytvorili Spojené štáty, môžu Američania uniesť ktoréhokoľvek lídra na svete. Stačí si vymyslieť, že miestna vláda málo bojuje proti drogovým kartelom, alebo že nie je dosť demokratická, alebo že nechráni kresťanov, alebo že chce postaviť jadrovú elektráreň, čokoľvek. Keď sa Amerike znepáči vláda na Slovensku, tak nás tu jednoducho postrieľajú, či nás unesú, bravo. A ak si tu budú chcieť presadiť Korčoka či Šimečku, tak jednoducho zlikvidujú Roberta Fica. A vlastne po aktuálnych udalostiach sa pýtam, neskúsili to už náhodou? Komunistická Čína ako jediná nádej pre mier vo svete. Čína je aktuálne jediná veľmoc, ktorá nevedie vojny, neunáša cudzích lídrov a plne rešpektuje suverenitu ako základný princíp medzinárodného práva. Západ sa definitívne prihlásil k agresii a vojne. Je logické, že väčšina krajín sveta, ktorá si želá mier, bude vnímať Čínu ako nového lídra slobodného sveta. Zoskupeniu BRICS to dáva silný morálny kredit. Môže zjednotiť celý svet proti imperializmu Spojených štátov a ja budem držať palce. Keby bola Európska únia pri zmysloch, už včera lídri telefonujú s Pekingom a vytvárajú protiváhu proti arogancii Spojených štátov. Európa nemá inú šancu, ako vytvoriť partnerstvo s BRICSom, inak skončí ako jedna z nepodstatných kolónií Spojených štátov amerických. Po včerajšku som nevidí len slepý. Ešte, že Slovensko nemá ropu. Buďme fakt radi. Pozrite si zoznam krajín s najväčšími zásobami ropy. Venezuela je na prvom mieste a chcela len to, aby ropu mohol vlastniť celý národ Venezuely. A tak ju Spojené štáty vojensky napadli a chcú ju spravovať ako kolóniu. Potom si tam chcú dosadiť nejakých kolaborantov a z Venezuely urobiť vazalský štát. Ideme ďalej. Saudská Arábia, vazal Ameriky, čiže nikomu nevadí, že tam nie je demokracia a že tam kameňujú ženy. Nie je dôležité, že si bastard, ale že si americký bastard. Ďalej Irán. Amerika ho v rozpore s medzinárodným právom zbombardovala a vyhráža sa vojnou. Kanada. Vazal Spojených štátov. Aj tak Spojené štáty uvažujú, že Kanadu anektujú. Ďalej Irak. Rozmlátili, zmasakrovali vyše 1 000 000 mŕtvych. Dnes je to vazalský štát USA. Kuvajt a Spojené arabské emiráty poslúchajú. Ak by prestali, prídu americké bomby. Ďalej Rusko. To Amerika nevie dobiť, lebo je príliš silné, ale celé roky sa o to snažia. Preto studená vojna, preto expanzia západu k ruským hraniciam, preto tá chorobná nenávisť voči Putinovi a voči Slovanom. Ďalej Líbia, utopená v krvi. Ďalej Nigéria, Amerika si už hľadá zámienky na bombardovanie a vojnu. Skrátka, ak máš ropu, tak sú len dve možnosti. Si americký vazal, alebo ťa zmasakrujú. Preto hovorím, chvála Bohu, že nemáme ropu. Amerika môže hneď zajtra napadnúť 90 krajín sveta. Ak predstierame, že Amerika napadla Venezuelu kvôli tomu, že nie je demokratická, tak len pripomínam, že podľa západných indexov
vo svete funguje zhruba 90 krajín, ktoré nie sú demokratické. Čiže polka krajín sveta, v ktorých žije vyše 3/4 populácie planéty. Títo všetci môžu byť podľa našich slávnych liberálov a amerikanofilov vojensky zničení. Ja lenže tieto štáty majú jedinú možnosť. Snažiť sa zničiť Ameriku za každú cenu. A preto nepochybujem o tom, že sa spoja s Čínou a Ruskom a že sa zrodí nový svetový poriadok. Ak majú pud seba záchovy po precedence s Venezuelou, nemajú inú možnosť ako prežiť. Rusko má teraz plnú legitimitu uniesť Zelenského a odsúdiť ho vlastnými súdmi. Toto je tá najvtipnejšia časť. Povedzte, čo sa stane, keď Rusko uniesie Zelenského? Čo spraví Západ? Vydá trápne stanovisko, že pozorne monitoruje situáciu ako Kalasova v prípade Madura? Rusi môžu veselo tvrdiť, že Zelenský neprešiel demokratickými voľbami a budú mať pravdu. Neexistuje jediný dôvod, prečo by po amerických zločinoch vo Venezuele iné mocnosti mali dodržiavať medzinárodné právo. Ja sa len tak pýtam, či by sa niekto nepodujal a neuniesol Trumpa aj Bidena. Vo svete by bol konečne pokoj. Priatelia, vraciame sa do éry Pinocheta, kedy Američania otvorene likvidovali legitímnych lídrov iných krajín. Vraciame sa do éry fašizmu. A bude to mať následky. Celý svet sa pozerá na to, čo Američania páchajú vo Venezuele na suverénnom štáte. Vidia aj pokrytectvo Európskej únie. A pripravujú sa. Pripravujú sa na odpor voči krutovláde Spojených štátov a celého západu. Z dejín vyplýva jedno ponaučenie. Ak si príliš arogantný a vytvoríš si príliš veľa nepriateľov, zničia ťa. A Amerika má vo svete už iba nepriateľov. A vazalov, ktorí ju rovnako nenávidia. Preto mám dobrú správu. Spojené štáty urobili fatálnu chybu. Už ich nenávidia úplne všetci. Ľavica, pravica, všetci okrem najkrajnejších fašistov. Toto je koniec americkej hegemónie. Globálny tyran nakoniec padne, lebo si proti sebe poštval celý svet. Genocídy, únosy, vojny a koloniálne maniere, toto už naozaj nebaví nikoho. Profesor Mearsheimer mi počas nášho osobného rozhovoru pred pár týždňami povedal, že Američania by boli blázni, keby napadli Venezuelu. Ako dodal, nikdy nepodceňujte silu patriotizmu. Venezuelčania sa nikdy nezmieria s nadvládou USA, skôr či neskôr ich vyženú. Nastupuje nová éra geríl a protiimperialistického zápasu. Prídu noví Che Guevarovia a oslobodia Latinskú Ameriku. Držím palce a dúfam, že americkí gangstri neuniesú aj mňa, lebo som si dovolil povedať pravdu. Nebojte, oni si radšej budú ďalej platiť svojich agentov v Smečku, Enku a Aktualitách, aby na mňa vylievali kýble špiny, lebo vedia, že som vždy bojoval proti americkému imperializmu a vždy aj budem. Venceremos.